Je útorok 3. mája, vitajte pri najnovších správach. Prezident Alexander Vučić dnes hovoril s predsedom Európskej rady Charlesom Michelom. Témou rozhovorov bola európska perspektíva Srbska. Stretli sa pri príležitosti zaznamenania začiatku prác na výstavbe terminálu na kvapalný zemný plyn, známy pod anglickou skratkou LNG. Tento terminál sa začne stavať v gréckom Alexandriupoli a jeho výstavbou sa zlepší zásobovanie v celom regióne juhovýchodnej Európy. Od 1. mája sa v Srbsku úplne prešlo na tzv. Elektronický fiškálny systém ako jediný legálny spôsob vystavovania fiškálnych účtov. Novým pravidlám sa muselo prispôsobiť okolo 90 000 firiem. Včera cez nový systém daňovej správy prešlo 7 miliónov účtov, čo je dvakrát viac než po minulé dni a to znamená, že na nový systém veľký počet spoločností prešlo na poslednú chvíľu. Inšpektori najprv skontrolujú tých, ktorí získali dotácie na vybavenie a predaj miesto, ale z daňovej správy si neprevzali bezpečnostnú kartu na vstup do elektronického systému. Ušetrení prechodu na nový systém boli advokáti, taxikári, poľnohospodári a predávači na tržniciach. Podľa rozhodnutia vlády Srbska od polnoci prestali platiť všetky kontrolné opatrenia a obmedzenia vstupu do našej krajiny pre domácich aj zahraničných občanov. Po zrušení COVID opatrení cestujúci na hraničnom prechode Chorgoš od dnešného rána prechádzajú ľahko a rýchlo. Pre Tanjug niekoľko šoférov potvrdilo, že nečakali dlho a nemuseli sa preukazovať žiadnym dokumentom, testom ani potvrdením o očkovaní. Aj keď sú za nami prvomájové sviatky, na hraničných prechodoch neboli zaznamenané tlačenice ani dlhé čakanie. Čakacia doba bola počas sviatočných dní od 30 minút, maximálne do 2 hodín na maďarskej aj srbskej strane. Počas víkendu sa v Staropazovskej divadelnej sále v organizácii Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova uskutočnila obecná súťaž hudobného umenia detí, ktorá sa kvôli koronavírusu už 2 roky nekonala. Na javisku sa pred porotou predviedlo 16 tanečných súborov, rozdelení boli do 3 kategórií podľa veku. V kategórii folklórna tradícia vystúpili dve skupiny zo Surduku a z kusu hrdinu Janka Čmelíka Stará Pazova. V druhej kategórii sa predstavilo 8 skupín, medzi nimi aj staropazovský Dukát a v tretej, najstaršej kategórii 6 skupín, medzi nimi aj skús hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Do ďalšieho kola postúpili všetky skupiny zo Starej Pazovy, povedala selektorka Dajana Kostičová. Oblastná súťaž sa bude konať 7. mája opäť v Starej Pazove. Pozvánka do kina. Zajtra 4. mája sa v kine v Starej Pazove bude o 18. aj o 20. hodine premietať film Obkolený. Vstupné je 350 dinárov. Ide o nový srbský 90-minútový film z vojnového obdobia. Zaujímavosťou je, že vo filme si zahral producent aj herec zo Starej Pazovy Miroslav Hudec. Ide o film Obkolený. To je ratný film. Prvý hranný dlhý četnický film. Ale vo filme nie je rozvodňovanie kto, kde, ako kto, čo bol, nego jednoducho ide o to, vyrozprávala sa jedna rozprávka, ako je to, keď 200 SS-ovcov ide na 4 našich ľudí, aj ako oni či prežili, či neprežili, tak to si môžete pozrieť. Znamená, vo filme je len tá jedna situácia z toho akože boja. Kto je režisérom? Aká je vaša úloha? Režisér filma je Miloslav Samardžić. Hlavná rola je Borko Brajović. Moja rola je tu akože druhá, alebo to ako si pozrie druhá, alebo tretia, no po hlavnej. A staropazovčania, kedy sa môžu tešiť na premietanie? Premietanie je zajtra o 18. aj o 20. Dnes sa vo svete zaznamenáva Svetový deň slobody tlače, ktorý v roku 1991 vyhlásila Organizácia spojených národov pre vzdelanie, vedu a kultúru. Ide o deň, v ktorý sa pripomínajú základné princípy slobody tlače a slúži aj ako pripomienka uväznenia alebo smrti mnohých novinárov, ktorí prinášajú ľuďom každodenné informácie o dianí vo svete. Pri tej príležitosti poverenec pre informácie verejného významu a ochrany osobných údajov Milan Marinovič povedal, že na
posilňovaní slobody tlače je potrebné pracovať každý deň, aby novinári mohli vykonávať svoje povinnosti v súlade s vysokými štandardmi svojej profesie. Podľa jeho slov bohužiaľ niekedy dochádza k javu, že sa nerešpektuje sloboda médií v potrebnej miere, čo má negatívny vplyv na správne informovanie občanov. Niekedy sa aj novinári nesprávajú profesionálne. Preto si treba pripomínať zmysel tohto dňa nielen 3. mája, ale denne. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov vypísal 12. ročník fotosúťaže. Tentoraz je témou divadelný život vojvodinských Slovákov v minulosti. Do súťaže sa môžu zapojiť všetci občania, ktorí majú staré fotografie, na ktorých je zachytený divadelný život, scénky z predstavení, divadelné súbory, herci, divadelné priestory, scény a iné fotografie súvisiace s touto oblasťou. Cieľom je podnietiť záujem verejnosti o kultúru a dejiny vojvodinských Slovákov, tým prispieť jej k zachovaniu a prezentácii. K fotkám je potrebné priložiť aj popis, čo ktorá fotka znázorňuje, a miesto a približný rok vzniku. Materiál môžu záujemcovia posielať oskenovaný na mailovú adresu alebo poštou v obálke. Termín uzávierky súťaže je 31. maj a všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke ústavu slovačkyzavod.org.rs. Správa z volejbalu. Kadetky zo Starej Pazovy a kadeti z Nového Sadu získali titul víťazov na 57. májovom turnaji Trofej Belehradu 2022. Ide o turnaj mestských mládežníckych reprezentácií. Sára Marinkovičová zo Starej Pazovy a Luka Stankovič z Nového Sadu boli vyhlásení za najlepších hráčov. Na turnaji sa stretlo 12 družstiev v ženskej konkurencii a 10 v mužkej, a to nie len zo Srbska, ale aj z Chorvátska, Čiernej Hory a Severného Macedónska. Víťaznú selekciu Starej Pazovy, ktorá opäť obhájila titul šampioniek, tvorili najmä volejbalistky z klubu Omladinac Nové Bánovce. Tradičný turnaj sa odohral vo viacerých halách a organizátormi bol Volejbalový zväz Belehrad pod záštitou Volejbalového zväzu Srbska a Sekretariátu pre šport a mládež mesta Belehrad. Futbal. V 25. kole srbskej ligy skupina Vojvodina futbalisti jednoty zo Starej Pazovy odohrali zápas v Odžakoch proti mužstvu Textilca a zvíťazili 1-0. Omladinac na svojom teréne vyhral nad Hajdukom 1912 Skuli výsledkom 3-0 a Fénix doma oslávil víťazstvo nad borcom zo Šajkáša 1-0. V rámci Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy na svojom teréne privítal futbalistov Mladosti z Báčkeho Jarku. Zápas skončil remízou 1-1. Dunaj hosťoval v Temeríne a tu hra skončila bez gólov. Podunavac vo Veterniku zvíťazil 2-1. A v Sriemskej lige Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Podrínim 5-1. V Sriemskej lige Jadran v Golubinciach zvíťazil nad Podrínim 5-1 a zápas medzi Sremcom z Vojky a borcom z Martinoviec skončil výsledkom 2-1. V stredu by podľa meteorológov malo byť polooblačno. Oblakov bude na nebi najmä ráno a podvečer, inak prevaha slnečných lúčov. O trochu teplejšie ako dnes teplomer bude ukazovať hodnoty od 9 do 23 stupňov a slabúčky vietor počas dňa pocítime z juhozápadu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes sú vo vojvodinskom kalendári mená Desana a Denis. Zajtra oslavuje Florian a Alex. Utorkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.